Čaute, ja mám nové cisky. Prečo tu je kondom na zemi? Máme tu novú skurvenú show, ktorú zničím. Že mňa by zaujímalo, jak robili na toto casting. Party show. Tá Vicky, a.k.a. Marilyn Monroe do piči, má hlas v takej tonine more, že jak mi tak skočil na bajca, čuješ? Tak jak tintítko rozpráva. Čaute. Optimal, maximal, neutral. Neutral. Neznám, dá to také. Chceš Luis, tu jej patra, jak Toro z Madagaskaru. To je co to robilo? Uvidíš. Luis taký ušlintaný. Luis, otázka na Izabelu. Aká si, keď si vypiješ? Dáš mi, keď si vypiješ? A teraz zajebal, že ja som vyštudovaný tréner. Bratu, ja som videl tvoju roztáhnutú holú ricu. A ja tam došiel do piči a ani nič nezašpíval. Ale to bol taký jal z vyšu. Zema Twinsku. Ahojte, volám sa Filip, milujem fajné pišulky. Hneď sa zjebal, jak táška, čuješ? A hneď to dojebal. Prvý deň a pohľad. Každá hamba trvá iba 3 dní. No a To bude aj na 2 týždne. Emily celý čas reši to tu Ivanu, že proste žaká ľaka. Nikto ju nechce. Vieš to tak, Emily nikto nechce, preto nezná už, čo tam má robiť. Tá rieši pletky. Pletkuje. Pletkuje. Ale Emily, jak chodzi, tá normálne ide a stehna pred ňu. Najprv, že najprv stehna a potom ona. Tabo má scéna, jak pod peklom sklúpi do piči. Inak oni všetci, jak sa zjebu, neznajú rozprávať. Ste videli, jak prišiel Andreas? Prišiel som vás upozorniť, aby ste mohli konečne spinkať. Jak odchádzal, dal pusu Filipovi. Lebo on to chce. Lebo on je skrytý gay, latentný. Neverím hlavne, že tu tá ľudra Ivana sa za 25 minút, čo tam je, poriešila s dvoma chlapcami. Stáva sa, no vidíš, život. Tebe sa to stalo? Mne nie, ale tebe áno. Buď ticho. Táto celá show mi príde ako fakt taká party chata na Zemplínskej Šírave. A všetci proste zjebaní grcajú, tancujú, šikajú zo strechy. To ten Solomon, to čo bola gríže do piči, to on všade šiká. Ivanka ráno vstane, čuješ? Ja nič nepamätám. A o 15 minút mu druhé, nie, to tak nebolo. To je Filip, jak je z Zigany, teda na neho potrebujem prekladateľa normálne. András, že bol z Zigany, on nechcel, že Ivanu. On chcel Filipa. Vy chuje, idete do show a vám povedia, že dajte si prezivku a vy co tak... Ja še budem volať Luis. Andreas. Čo si myslíš? A Ivana v tej druhej časti, ja som mala pocit, že vyskúša všetkých 4. A do toho všetkoho prišiel Superman, Luis to všetko vyriešil, celú noc bude chrániť. A Emilina Kerka, čo hovoríš? Ty by si mohla vytetovať, že idem cvičiť, začnem behať. Andreas, že živím sa modelingom. Fajný modeling. Chocobones. Čokovoko. Moja predikcia je, že Luis všetkým chráni. Ivana sa vyspí so všetkými. Fajne, hoň píce dali a sú bude strana.